Mi veľmi ľúto, ale za uplynulých 5 rokov noviny a najmä plus 7 dní o mne popísalo kdečo a posledná informácia zverejnená, že ochrana môjho objektu v súvislosti s Galkovou aférou odpočúvania stála 300 eur mesačne, je absolútne zavádzajúca, klamlivá, nie je to pravda. Jednak to nie je môj objekt, je to dom mojej dcéry a to už veľmi dlho, dávno predtým, ako som sa stala ministerkou, som bývala v dome mojej dcéry. A ochranu objektu sme dávali iba posledné 1,5 roka, pretože v dome so mnou býva moja mamička s veľmi ťažkým zdravotným postihnutím. A bránila som sa, nechcela som takúto ochranu objektu, práve z dôvodu mojej mamičky, ale potom tá situácia už bola neúnosná, keď sa nám po našej mini záhradke, pretože náš pozemok je 225 metrov štvorcových len, a častokrát ho novinári fotografovali z vrchu a pridávali k môjmu pozemku susedkyn pozemok jedného alebo druhého suseda a susedka sa ma pýtala: pani Tomanová, prečo vydávajú za vašu záhradu aj moju záhradu? A ja som hovorila: bohužiaľ, to ja neviem ovplyvniť, to novinári. Ale to len tak mimochodom. Žiadnych 300 eur nestála ochrana objektu, stála mesačne 12,46 eur a k tomu bola nejaká prenosová sústava, sa platila 8 eur, niečo okolo 8 eur. Od 1. januára 2010, ten posledný polrok, to bolo len 3,98 eur. Čiže dá sa povedať, že to bol minimálny poplatok. A to preto, aby sme boli ochránení pred tým, aby niekto sa pohyboval na našom pozemku, aby som chránila moju mamičku. Asi toľko to by som k tomu, a bola by som veľmi rada, keby novinári neuverejňovali takéto hlúposti. Aj keď to prebrali z Hospodárskych novín, kde keď sme žiadali opravu, tak redaktor, ktorý si prečítal zmluvu, ktorú neoprávnene zverejnil pán minister, uviedli tam plné meno, adresu mojej dcery, čo si myslím je absolútne neprípustné. Povedal, že vidíte, keď sme predložili doklady, že tá zmluva je úplne inak a že ja jediná v porovnaní s mojimi predchodcami, treba s ministrom Kánikom Radičovej, kde vlastne celá tá ochrana toho objektu, teda ten systém je v sklade ministerstva práce, ja som ju odkúpila, a to z toho dôvodu, aby som nezaťažovala rozpočet ministerstva práce. A redaktor sa vyjadril, že to už nie je zaujímavé, že to by čitateľov nezaujímalo. Takže len pre tú nezaujímavosť čitateľov by som rada uviedla na pravú mieru, že ochrana môjho objektu po dobu 1,5 roka bola ďaleko lacnejšia, ako uviedli, a bola ďaleko nižšia ako 300 eur za celé obdobie a nie 300 eur na mesiac.